Takže čaute ľudia, vítam vás pri mojom prvom vlogu. Dneska pôjdeme do Šurian, ale ešte predtým si musím prichystať bike, takže vám niečo k tomu aj ukážem a dúfam, že sa vám videjko bude páčiť. Takže tento trik ma naučil úplne osobne Sam Pilgrim, takže hop. Teraz druhé, hop. A teraz... Takže tak, bike máme spravený a vidíme sa už v Šuranoch. Čaute. No čaute, sme v Šuranoch, ideme jazdiť rezy. A jedem flipa, vyjebánci. Dneska bude názov vlogu, že Adam prvý backflip. Tento fakt. Poď. Keď sa ti video páčilo, určite tam daj like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu.